Čaute, dneska prvýkrát z Progress Skateboard Campov sme zavítali na západné Slovensko. Dneska je plán Bratislava, skatepark pod mostom SMP, zajtra Viedeň a v nedeľu sa rozhodneme podľa toho, ak sa budeme cítiť, aký skateparčík dáme. Takže verím tomu, že to tu bude plodné, že tu uvidíme progres a že tu stretneme kopec dobrých skaterov a spolu sa nejakým spôsobom povedzeme do trikov a decká si odnesú z tohto kempu to, o čom snívajú, a to sú nové triky. Bam. Číslo 2. Po včerajšom veľmi príjemnom skateboardingu pod mostom SMP v Bratislave sme dnes dorazili do skateového kráľovstva, proste úplný raj pre skateboardistov, a to je táto hala tu vo Viedni. Takže sme nadšení, je to tu fakt, že lepšie ako sme čakali. Za chvíľočku kolobežkári končia, budú vás iba skateri a inlineisti, decka budú mať viac priestoru na progres. Tak veľmi verím, že to dneska užijeme, zaprogresujeme a odnesieme si odtiaľto hodnotné triky. Takže deň číslo 3, Progress Skateboard Campu tu na západnom Slovensku v Bratislave. Práve sme v parku Andreja Hlinku. Skvelý spot, ja osobne som tu úplne prvýkrát. Obrovský big up a respekt všetkým, čo to tu takto stavali, tento DIY spotík. Mega super, po včerajšku sme samozrejme trošku unavení, lebo včerajšie jazdenie vo Viedni to bolo absolútne epic, boli sme totálne nadšení. A dnes zase trošičku iný skateboarding, trošičku iný spot. Takže tešíme sa na progres, let's go!